svoju spoločnú budúcnosť. Tak rozhodli sme sa tak, aby sme si mohli aj do budúcna založiť rodinu, aby sme mohli mať nejaké zázemie. Vidia v Domčeku pri Dunajskej strede. Uvidíme, aké ponuky nám pripravia makléri. Len nám ešte zadajte nejaký finančný strop, aby sme im to vedeli posunúť, že tu sa musíme hýbať. Tak premýšľali sme okolo nejakých tých 170-175 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.